Sú ultra spracované potraviny také zlé, ako sa hovorí? Dnes sa veľmi veľa hovorí o tom, že problém v jedle sú emulgátory, konzervanty alebo Ečka. Ale to je tá menšia časť pravdy. Skutočný problém ultraspracovaných potravín je úplne inde. Pozrime sa na to, čo dnes bežne jeme. Sladené nápoje, instantné polievky, dokonca cereálie, sladkosti, proteínové nápoje, nutričné nápoje, šunky, hotové jedlá, pizza, keksíky, mliečne rezy, mrzlinka a nápoje. No na prvý pohľad to vyzerá ako jedlo, ale z biologického pohľadu je to často len nejaký nosič kalórií bez hodnoty. Tieto potraviny majú totiž jednu zásadnú vlastnosť. Obsahujú minimum vlákniny, často minimum mikroživín a fytonutrientov. A práve tieto látky sú kľúčové pre riadenie zdravia na úrovni buniek. Tvoje telo nepotrebuje len kalórie. Tvoje telo potrebuje informáciu, potrebuje signálne molekuly, ktoré hovoria v bunkách, ako sa majú správať, ako sa majú regenerovať, ako majú fungovať mitochondrie, alebo imunita, alebo hormóny. Keď dlhodobo jete niečo ultraspracované, potraviny obsahujú síce energiu, telo z nich získa síce energiu, ale nedostane nástroje na opravu. Bunky nemajú z čoho regenerovať. Zvyšuje sa zápal, klesá výkonnosť mitochondrií a tým pádom klesá energia. A celý systém nášho organizmu sa rozpadá a máte 40 rokov a cítite sa zle. A potom sa čudujeme, prečo sme unavení, prečo toľko priberáme, prečo máme problémy so srdcom, cukrom alebo hormónmi. Nie je to len o tom, čo v jedle je, ale je to hlavne o tom, čo v ňom chýba. A to vie len málo kto. Jednoduché pravidlo je takéto, že čím bližšie jedlo k prírode, tým viac života obsahuje. A čím je viacej spracované, tým je viac biologicky mŕtve. Nie jedzte len preto, aby ste sa zasítili. Jedzte tak, aby ste si to užili, aby ste vyživili svoje bunky. Pretože pravda je jednoduchá. Nezabíjajú nás len toxíny v jedle. Zabíja nás aj to, čo v ňom dlhodobo chýba. Takže ak ťa tieto témy zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Machnič.